Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu by som vám odpovedal na otázku, že či má zmena číselného oboru vplyv na riešenie lineárnej nerovnice. No, hneď na začiatku by som mohol povedať, že nie, nemá a ty by si to vypol. Takže ja poviem, že vplyv na ten spôsob riešenia nemá, ale má vplyv potom na ten samotný výsledok a na ten samotný zápis množiny koreňov. Lineárnu nerovnicu vysvetľujem aj v tomto výučbovom videu. Odkaz som ti dal hore do karty. Ďalšie odkazy, či už na lineárne nerovnice, ako sa riešia, nejaké jednoduché a ďalšie príklady, môžete nájsť dole v popise videa, prípadne ešte na vás nejaké video zase v tej karte vyskočí. O čo ide? Ja už som spomínal, že vplyv na to samotné riešenie, na ten spôsob riešenia, zmena číselného oboru nemá, ale má vplyv na ten finálny zápis. Ja som si tu nachystal tri množiny, reálne čísla, prirodzené čísla, celé čísla, viacej o číselných oboroch aj vo videu, ktoré máš zase v karte. A mám tu nejakú takúto nerovnicu. Ja ju vyrieším klasicky s využívaním nejakých ekvivalentných úprav. A následne sa pozrieme na to, že aké riešenia by mala tá nerovnica v tej danej množine. Takže čo tu mám? No mám tam nerovnicu jednoduchú, takže to štvorkou by som mal prenásobiť obidva členy, ktoré mám v zátvorke, čiže 4 krát x je 4x a 4 krát minus 3 je minus 12, znamienko nerovnosti opíšem. Na pravej strane mám to isté, čiže 2 krát x minus 1 je 2x a 2 krát minus 1 je minus 2. Neznáme na jednu stranu čísla, na druhú využijeme ekvivalentnú úpravu. Z tejto strany potrebujeme dostať 2x, takže si dáme minus 2x. Z tejto strany potrebujeme dostať 12, takže plus 12 môžeme pripočítať. 4x minus 2x, naľavo by sme dostali 2x. Napravo minus 2 plus 12 je 10, takže máme z toho, že 2x je menšie ako 10. Podelíme to dvojkou, na ľavej strane nám zostáva x, na pravej nám zostáva 5. Takže vyšlo mi, že x je menšie ako 5. No, využívali sme tu len nejaké ekvivalentné úpravy, odkaz máš potom zase v karte. Nevyužívali sme vôbec nič iné. Ja v tomto prípade nebudem riešiť skúšku správnosti. Áno, nebudem riešiť skúšku správnosti. Ak by som si tam dosadil 0, tak by to vyšlo. Hej, tu by som mal 0, čiže 0 minus 3 je minus 3, 4 krát minus 3 je minus 12, by som mal naľavo. Na pravej strane tu by som mal minus 1, 2 krát minus 1 je minus 2. Takže minus 12 je určite menšie ako minus 2, takže pre tú nulu by to sedelo. Ale ja by som sa teraz skúsil pozrieť na to, akým spôsobom by som mal zapísať množinu koreňov v tých jednotlivých množinách, alebo teda na tých číselných oboroch, ktorých tú nerovnicu máme riešiť. No tak pokiaľ sme na reálnych číslach, tak ja by som si nakreslil klasický obrázok, tu by som si vyznačil číslo 5, krúžok, jasné, že prázdny, pretože mám iba ostrú nerovnosť a šípka by išla smerom doľava. Toto by bolo riešením. Takže pre túto množinu R by som písal, že K, teda množina koreňov, je nejaký otvorený interval od minus nekonečno až po tú 5. Viem, že tá 5 tam nepatrí, áno, pretože tam mám teda okrúhlu zátvorku, otvorený interval, ale nemusím tu už inak nič písať, pretože viem, že v tomto intervale mám určite reálne čísla. To sme si už takisto spomínali, že pokiaľ niečo zapíšem intervalovo, tak tam mám určite reálne čísla. No a teraz by som sa mal skúsiť pozrieť na to riešenie v množine n, čiže na množine prirodzených čísel. Tento spôsob riešenia by sa nemenil, ale menil by sa mi tuto určite ten výsledok. Pretože ja to nemôžem v tomto prípade zapísať takto, áno. Pretože tam do tohto intervalu predsa patrí číslo minus 4 a minus 4 predsa nie je číslo prirodzené. Takže ten zápis množiny koreňov my môžeme aplikovať viacerými možnosťami. Ten prvý, že by som si napísal nejakú takúto množinovú zátvorku. Napísal by som si, že to x patrí do množiny prirodzených čísel. A toto by som tam jednoducho opísal. Áno, že x je menšie ako 5. Mohol by som to kľudne nechať aj takto. Mám tým povedané, že to káčko je nejaká množina prirodzených čísel, ktoré sú menšie ako 5. Hej, mám. Mohol by som to zapísať, ale predsa aj trošku jednoduchšie. Aké čísla sú menšie ako 5 a sú prirodzené? 1, 2, 3 a 4. Takže mohol by som kľudne napísať iba toto, že tá množina K, množina koreňov, obsahuje 4 prvky od 1 po 4. A mohol by som to nechať takto. Prípadne by som mohol napísať ešte, že K je nejaká množina zase prirodzených čísel a napísal by som tam, alebo teda v rámci tohto zápisu, že minus nekonečno až 5, bodko čiarka, dal by som, že x patrí n. Kľudne, áno, kľudne.
No a čo táto množina z? Zase by to mohlo vyzerať inak. V tomto prípade je jasné, že to nemôžem zapísať vymenovaním prvkov, pretože viem, že v tej množine z má tá rovnica takisto. Pardon, nerovnica. Nekonečne mnoho riešení. Takže je jasné, že tento zápis bude z niektorého z týchto, čo tu máme vychádzať. Napríklad aj z tohoto kľudne. Áno, mohol by som napísať zase, že tá množina koreňov je nejaká množina v tomto prípade celých čísel, pre ktoré platí, že sú menšie ako 5. Áno, vidíte sami, že tu nemusím písať ten číselný obor, pretože to je automaticky ako keby dané, že pokiaľ mám interval, tak tam mám všetky reálne čísla. V tomto prípade, pokiaľ som tú nerovnicu riešil na množine prírodzených čísel, tak ja už tam ten obor dodať musím, pokiaľ to chcem zapísať takto pomocou tej tzv. Charakteristickej vlastnosti. Prípadne, keď si uvedomím, že sú to prírodzené čísla, tak to predsa môžem zapísať iba vymenovaním prvkov, keďže ich máličko sú 4. Pokiaľ by som to riešil na množine celých čísel, tak zase by tú nerovnicu spĺňali čísla, ktoré mám tu, 1, 2, 3, 4, ale spĺňalo by aj 0, minus 1, minus 2 a tak ďalej a tak ďalej. Nepatrili by tam čísla desatine, takže nemôžem ich zase všetky vymenovať, musí to byť pomocou nejakej takejto vlastnosti. Prípadne by som mohol napísať v tejto poslednej možnosti od minus nekonečna po 5, dať tam napríklad bodku, čiarku a dopísať, že x patrí do množiny z. Tento obrázok by sa nemenil. Menil by sa samozrejme, keby som riešil na množine n, tam by som nemohol mať takúto šípočku, tam by som musel mať jednotlivé takéto, len také tie lízatka, že by tam, dajme tomu, by to mohlo vyzerať zhruba takto, tu by som mal tú peťku, odtiaľ by tá šípka išla ako keby do ľava, hej, prípadne by som si to mohol napísať takto, že 4, 3, 2, 1 a vyznačiť, dajme tomu takto, že tieto čísla, že tam teda patria, áno, hej, no, tá šípka by išla do ľava, ale vidíte sami, že to je pomerne také akože zvláštne ten obrázok, takže tu stačí, keď ich vymenujem. Takže tá základná odpoveď na otázku, že či má zmena oboru vplyv na riešenie tej nerovnice, tak je, že nie. Nemá vplyv na riešenie. Ale má vplyv na počet riešení. Nemá vplyv na spôsob toho riešenia. Pretože využíval som tam iba ekvivalentné úpravy, zvládol som si nakresliť obrázok, ale počet riešení tej nerovnice určite ovplyvňuje práve tento obor. Keby sme ich zoradili, v obore N má tá nerovnica len 4 riešenia, v obore Z ich má viac, ale zároveň ich má o niečo menej než v tomto obore R, lebo v tomto mám ešte aj všetky desatinné čísla a tak ďalej. Tu mám len čísla celé. Ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás týmto videom zase niečom obohatil. Dávajte si vždy pozor, v akom obore máte tú nerovnicu riešiť, i keď väčšinou je tam napísané, že riešte v R, prípadne riešte nerovnicu. Pokiaľ tam ten obor nie je napísaný, tak to pre teba znamená, že ju riešiš na množine reálnych čísel. Vidíme sa v ďalších videách a ešte dole môžeš dať kľudne like, prípadne odber. Ahojte.